Takže čaute, som tu ja a kamarát mi tu už napísal, že je taký Sparky deck, no tak nájdeme si na YouTube, ale teraz mám tento dobrý deck, ale používal som tento. Takže vyskúšam najprv ten a potom ten, ako mi to povede. Poradíte taký? Vidíte? Dáky. No, poďme na to. Takže prvý deck je Sparky. 7 level. Poď dáva, no poďme dať ho. Wow, fú. Tak to prehrám. Či osmičkový. Mám osmičku. A tak mi sa mám lepšie. Budeme takú legendu. Určite. Lebo tak toto sa určite nestal do areny 8 a mal 2350 trofí. Tak poďme Sparky. Go. Na bičku. Nemôžu Sparky. Toto počujeme takto. Bum, zep, bitch. On nemá legendu. Tak to čo je za rekord? No poď do mňa. Poď teraz ťa rozbombím. Takže, čakáme na elík. Elixír kolektor postavený. Bum. Ideme si pošetriť, ne? Ja som zvedavej. Použijem ho tam goblinu. Na Z nebudaj. On si našiel Z medzi tými vecičkami. Hej. Napíšem. Tak ten teraz dostane. Poď, teraz mi to vyšlo. Ty pes. Bum. Zep. Poď, easy. Ale to veľká dám. Poďme druhá. Vyška a druhá. Už. No tak poď. Poď, nie Sparky. Poď aspoň tá druhá. Elixír kolektoru pumpulka. Bum. Good game. Well played. Takže prvý súboj mi vyšiel. Golden Chesta, jupi! Vidíte, s týmto dekom mi to ide, ale s týmto naposledy som zapasil tu a tu som prehral 1-3. To bol silný. Hej, bol dobrý, no. Tak asi budeme požívať tento Sparky dekom. Tak ešte. Verejne o 10 už nebudeme mať takú šancu. Kamarátka, more. Už má arena 10, ešte ide na 5000. Chipy, no, on je dobrý. On nemá žiadnu jednotku na vzduch. Mám len spely. Čo by sme tam mohli pridať do tohto deku? Čo by som tam myšeme? Čo by som tam mal dať?
Čo by som tam robiť? Inak tento, viete aký je dobrý? 2806 trofy. Ale má minera a nepoužíva ho. Lebo ako je dobrý hráč v tom, ale veľmi tú legendárku nepoužíva, lebo chce mať takú inú, má 5000, neviem koľko pohárikov. No, gemov, pohárikov, čo to vravím. Ale najlepší je tento. Level 9 a arena 6. Chápete to? Arena 6. Namiesto zápu alebo šípov daj na špitu alebo vizarda. Tak na čo? Tak namiesto čoho? Ale tých mám len na tardy. Na 8. Potrebujem 2000, na 4000 potrebujem, aby som mali more plná level 9. To sa nechce zbierať. Alebo viete, ktorý je dobrý? Počkajte. Tento má Lava Hounda a aj tento má Lava Hounda. Tento ho používa, ale tento nie. Takže ako to je? Chlapec má Inferno Dragona na dvojke, chápete to? No, dáme ešte jeden útok s tým. No, naozaj, mohol by som si tam dať takú lietajúcu. O týchto máme na 5. Všetko máme na 5. Tak asi dáme. Wizard, koľko máš damage? 189. Čau, 146. No, to som sa dohodol jedným kamarátom, že takýto deck, lebo nemám žiadne lietajúce jednotky, ktoré by som mohol použiť. Tak som dal za kolektor malých minionov a za záp mušketu. Tak poď. Veselý démon. Veselý démon. No poď. Veselý démon, poď. OK. Thanks. Tá, dobre, mám kombo. On má internet traverku. No. No. Čo by sme poslali? Tak poď. Pošli prvý. Tak pošleme mušketu. Vyskúšame takú možnosť. Super. Rozdíme spánky. Spárky tu. Nemá najlepšie ako kantrujúce. Nemá najlepšie kantrujúce ako jednotky Sparkyho, takže neviem. Let's do it. Bum, padajú. Teraz vyskúšame dať tento používať je najpoužívateľnejší, lebo máte tam videu. Ďakujem. Ale no, proste je dobrý. Teraz sa mi dáko hodil. No, čo? Čo povieš? OK. Mám mu Wi-Fi.
Daj ty. Daj ty. Okej. Ona inak arena bola tento. Wow. Wow. Thanks. Tak. Teraz začal hrať. Zase mám dobrý push. Dal som tak. Šetri, dáte do piče. Pardon, za medálku. To som nezaujímavé. On ma chcel len vytroliť podľa mňa. Lebo ja som dal na miesto zapu. Bye bye. Pichu. Sparky. Welcome. Tak. Zaňho. Nie. Zaňho dobrý. Popočku. Toto som hovoril vytrojil. David níži. More. Tak poď. Sparky boom. Bitch. OK. OK. Dobre. Thanks. Poďme zase Sparky. Poďme. Niečo tam pekné. Really? Toto asi neprežijem. Môže to verku. Typujem. Asi tak. Good game. Takže vyhral som nad kamarátom, ktorý bol dobrý. Takže počkajte chvíľu. Čo robíte? Takže toto by bolo aj koniec tohto videa. Takže vám pekne ďakujem za moje sledovanie, odber, like a koment. Ďakujem.